Dobrý deň, milé dáme tvárovej joginky alebo face jogis. Vítam vás pri útorkovej hodine tvárovej jogy. Ako som už možno trocha naznačila, alebo ste stihli všimnúť, dnes som si pre vás pripravila lekciu z guaša. Je to v podstate opäť ruženín. Možno, že poznáte veľa tvarov práve tohto kamienku, vytesaného do tohto srdiečkového tvaru, ktorá má v podstate jednu dlhšiu hranu a potom dve kvázi také menšie, z ktorého sa dá skvele robiť táto masáž. Ako už možno poznáte, ruženín je perfektný pre senzitívnu, citlivú tvár a dobrá hlavne pre masáže, keď je ráno. Vidíte možno, že za mnou a troška iné okolie, ktoré osvieži mňa, ale verím, že aj vás. Tak sa do toho spoločne pustíme, ale najprv dve základné pravidlá, ktoré zrejme už poznáte, a to je masírovať tvár aj touto guaša, len pokiaľ viem, vám je to príjemné a keď cítite bolesť, tak prestaňte masírovať vašu tvár a začnite znova, ale teraz s menšou intenzitou potom. Taktiež, ak máte akékoľvek problémy s pokožkou na tvári, alebo ste tehotná, tak sa najprv poradite s vašim doktorom a až potom cvičte túto tvárovú masáž z guaša. Pustíme sa do toho tým, že si najprv aplikujeme 2-3 kvapky vášho obľúbeného oleja a aplikujeme takýmto spôsobom na tvár. Nevynechajte žiadnu časť, naozaj premasírujeme od krku celú tvár. Tak, teraz si vezmite vašu guaša a začneme od krku a potom sa budeme venovať tvári. Takže začíname s pravou časťou tváre a môžeme ísť buď od hora dole alebo od dola hore. Jedne začínam takto. Samozrejme je to perfektné na to, aby to nakoplo váš lymfatický systém presne tak ako aj face roller, ale toto má také viac intenzívnejšie účinky. Preto je dobre guaša používať cca 2-3 krát do týždňa, kdežto face roller môžeme používať dennodenne. Keď máte aplikovaný tvarový olej, môžete cítiť taký, že sa to tak v podstate ľahšie kolže, nemalo by to drhnúť. Použila som túto väčšiu hranu, teraz budeme používať menšiu, v podstate to srdiečko. A takto perfektne tvarujeme našu bradu. Čo sa týka ako často alebo ako veľmi by ste tieto guaša cvíky na každú časť vašej tváre mali použiť, tak je to väčšinou 3 až 5 krát. Maximálne 7 by som odporúčila. Tuto môžeme pokračovať väčšou stranou tohto srdiečka až cez pery. Kde si precvičujeme alebo masírujeme v podstate svaly na našom líci. Tak, ľavá strana. Budeme pokračovať, či už je vám príjemnejšie s menšou alebo tou väčšou stranou guaša práve pod našim okom. A je dobre si pridržať túto pokožku, lebo by ste ju nikdy nemali v podstate ťahať. A iba tak jemne masírovať. A pôjdeme aj smerom k očnému kútiku. Nie každý je tohto fanúšikom, ale vždy, keď som si masírovala moju tvár z guaša presne aj k očnému kútiku, tak tie výsledky boli perfektné. Ide aj o to, ako sa v podstate ten sval otvára, zatvára, keď zatvárate a otvárate oko. A prechádzame pekne na pravé čelo. A potom budeme to isté aplikovať aj na ľavú časť tváre, respektíve oko a čelo. Končíme to takto, čiže aj
do hora, ale aj smerom do boku. Tak, a budeme prechádzať opäť pod naše, teda moje ľavé oko aktuálne. A smerom k očnému viečku, spodnému. Automaticky prejdeme na to vrchné viečko. A dokončíme. Je perfektné mať túto guašu uloženú pred týmto cvičením minimálne tak cca 30 minút v hladničke. Naozaj to tak spríjemne alebo ochladí a premasíruje celú vašu tvár. Môžeme to zakončiť tým, že si iba priložíme guašu takto na tvár na chvíľu. Špeciálne v tomto momente by ste naozaj ocenili ten chlad, ktorý by v podstate rúženín dodával vašej tvári. A prejdeme iba pod oko. Ja verím, že sa vám táto krátka lekcia tvarovej jogy, alebo v tomto prípade guaša masáže páčila a teším sa opäť na vás v štvrtok. Ahojte!